Kto je čierny? Mačička. No, kocúrik. A tu je? Antoš. Medzierka. No, tak ale zase ideš. Tak. Gulička a Ideš robiť uška. nie, to sú Fuziky, no tam sa nám až tak nezmestí. Možno stačí iba notička. uška. No. Máme E, F, G, E, A. Pekná melódia. Zahrám ti to ešte na klavíri, počúvaj. No, tu je niečo. No, ale počkaj, ak to má byť Gabika, nemôže bývať Emil. No, takže toto je... Vymazať. Vymazať. A chceš Gabiku? No, tak nájdi, kde býva. Jo. Gulička. Práva. Druhá. A znova Emil, Gabika. No, tretia. A teraz dole. Štver, výborne. A Antoš. Práva, druhá, až na tretia. Štvrtá. Super.